Podľa Philipa Glassa New York 70. rokov bolo jedno z najlepších miest pre umelecký život. Umelecká scéna bola doslova nabitá výraznými osobnosťami. Mohli ste spolupracovať s kýmkoľvek a mohli ste robiť takmer čokoľvek. Hudobníci koncertovali vo väčších prenajatých bytoch, kde sa zároveň diali výtvarné vernisáže alebo divadelné predstavenia. Umelci boli veľmi chudobní a častokrát sa museli živiť úplne inými zamestnaniami, ale stálo im to za to, pretože v New Yorku boli v centre diania. Hudobní skladatelia Philip Glass a Steve Reich mali istý čas spoločnú firmu, ktorá sťahovala nábytok. Philip Glass bol inštalatérom, taxikárom a chceli, aby sa ich hudba hrala, museli si ju sami zorganizovať, sami zahrať a zohnať potrebné finančné prostriedky. Častokrát ich predstavenia končili v úplnej finančnej strate. Philipa Glassa, Steva Reicha, Terryho Rileyho, Lamonte Younga spája jeden termín, a to je minimalizmus, alebo minimalistická hudba. Oni sami tento termín nemajú vôbec radi, pretože hovoria, že redukuje ich hudbu na niečo veľmi minimalistické a nezaujímavé. Opak je však pravdou. Ich hudba má prvky minimalizmu, to znamená, že vzniká z veľmi malých, jednoduchých štruktúr, ale je to pohľad na mikrosvet. A celý ten makrosvet vzniká práve z tých dielčích malých úsekov. Núti nás v podstate pozerať sa na hudbu veľmi zblízka. Sú to diela, ktoré majú veľmi veľkú dĺžku, 30 minút, 50 minút, hodinu a pol. A Glass povedal, že by sa nebránil pojmu koleso v kolese, alebo kolieska, malé kolieska vo veľkom kolese. Volám sa Ivan a keď som bol malým chlapcom, veľmi som túžil byť hokejistom. Ale stal som sa klaviristom. V 14 rokoch ma zaujala hudba boogie-woogie. Keď som bol starší, na vysokej škole, sa mi páčila hudba Maurice Ravela. No a teraz som niekde tu. No, tu sa to celé začalo, aj odohralo. Tu sme prvýkrát hrali Six Pianos od Steva Reicha. V plnom obchode ľudia stáli takto aj vonku na ulici a pozerali sa dnu, čo sa tam deje. A ani sme si neuvedomili, že to je vlastne začiatok novej éry a že vznikne nový ansámbl.
A kde sa mám pozerať, či to je jedno? Po kamery. Aha. Dobre. Ja som učil interpretačný seminár na Vysokej škole muzických umení. Práve som sa vrátil zo štúdií v Belgicku, kde som bol veľmi nadšený hudbou Steva Reicha. A mal som na seminári 3 zahraničné študentky, jednu Japonku, jednu Koreku, jednu Talianku. A chcel som si s nimi zahrať skladbu Six Pianos od Steva Reicha. Bolo nás však málo, lebo sme boli len 4, tak som poprosil moju kamarátku Zuzku Biščákovú, či si s nami nechce zahrať a či poprípade nepozná ešte niekoho, kto by si chcel s nami zahrať. Potrebovali sme 6. človeka do partie a tým 6. bol Fero Kiraj, ktorý aj vybavil vlastne koncert v obchode Mada. A tak sme uskutočnili vlastne historickú premiéru skladby Six Pianos na Slovensku. Práve som dopovedal tvoje meno, na čo sa zjavila tvoja mikra. Koncertné auto. Tak kde sú ďalší 4? Bolo nás 6. Už sme len 2. Kde to vlastne bola tá Mada? Tu? Toto to bola? To už... Keď sme to nacvičovali, teda Ivan to nacvičoval, ja som sa tam nejak našúpol, hľadali niekoho, že? Tak potom... Jak to? No tak sme... Čo, vedel som, že tu je obchod, že tu majú 6 klavírov, že to musíme zahrať v obchode, že? Nemôžeme to hrať na škole na 2. Že to je nezmysel. Ináč Reich to tiež robil na pianinách. Premiéra. Ja som hral tu. Presne tu v tomto okne, tu keď ste boli pred koľkými rokmi, 10, 11. Z dlhé vlasy, biela halenka. 10 kg dole. 10 kg dole, áno. Ja neviem, či sme mali úspech, ale bolo to zaujímavé pre ľudí. 6 klavírov a taká muzička Minimal Reich, to sa tu vtedy veľmi nehralo. Že úplne jednoducho, že 6 klavírov, wow. Obchod, v obchode hrajú len tak, nejakí ľudia, bolo to počuť na ulicu, spontánna akcia, zadarmo. Bez honorárov. Nadšenie. To bolo také celé pekné, no. Minimalistická hudba má 4 charakteristické prvky. Prvým sú rytmické modely a ich opakovanie. Druhým charakteristickým prvkom je pravidelný puls. Pravidelný puls, ktorý nás častokrát motivuje k tancu. Tretím prvkom je aditívny proces. Aditívny proces alebo fázovanie. Štvrtým je vplyv iných kultúr. Špeciálne kultúra Afriky a Indie. A jeden prvok, ktorý to celé spája, je do it yourself. Hudobníci aj umelci boli odkázaní na seba a všetko si museli sami zorganizovať a zaplatiť.
Skladba Six Pianos pre 6 klavírov začína týmto rytmickým motívom. Rytmický model sa potom opakuje veľmi veľakrát za sebou. Tento istý model hrá klavirista číslo 6 a klavirista 2 hrá presne tento istý rytmický model, ale transponovaný od tónu E. Tretí klavirista hrá podobný model, ale od tónu D. Stále máme ten istý rytmus, preto hovoríme o rytmických modeloch. Skladba sa začína tak, že títo 4 klaviristi zahrajú približne 6 až 10 opakovaní toho istého modelu. 4. a 5. klavirista sa pripájajú neskôr, a to tak, že ich model, rytmický model sa postupne skladá. To znamená, že na rozdiel od modelu prvých 4 klaviristov, 3. a 4. klavirista zahrá len jeden súzvuk. Ten opäť opakuje 6 až 10 krát a potom pridá ďalší tón. Čiže k tomu predošlému zvuku sme pridali ďalší tón. Opäť opakujeme 6 až 10 krát a potom pridáme ďalší súzvuk. A potom pridáme ďalší. Potom pridáme ďalší. A takýmto postupným pridávaním zvukov nám vznikne celý motív, opäť rytmický model. Takto je vystavaná celá skladba na jednotliví hráči sa pridávajú alebo odpájajú. Model sa buď skracuje, alebo tak, ako sme si ho zahrali, že sa postupne buduje pridávaním rôznych zvukov. Skladba Six Pianos Steva Reicha má fascinujúci príbeh vzniku. Steve Reich mal kamaráta, ktorý pracoval v obchode s klavírmi a umožnil mu experimentovať na 6, dokonca až na 12 nástrojoch a Steve Reich použil 6 klavírov, ktoré mali menší dozvuk, aby tie rytmické modely mohli byť veľmi výrazné a prierazné a takto skladba vznikla aj bola premiérovaná. V časoch, keď sme my sa rozhodli, že budeme hrať súčasnú hudbu, tak to bolo ešte v hlbokom socializme a pre mladšiu generáciu je asi ťažko predstaviteľné, že chceš niečo robiť, ale nevieš sa dostať k tomu. To znamená, nemáš nahrávku, nemáš noty, nemáš proste žiaden vyoobrazenie.
pretože to bolo dávno pred internetom a navyše to bolo ešte za železnou oponou. Čiže tá filtrácia informácií zo západu bola veľmi silná vo východnom bloku. A tak sa napríklad táto skladba Terryho Rileyho ku mne ako prvýkrát dostala v ručnom opise. Niekto to normálne stiahol z nahrávky. Ako sa stiahuje jazzová hudba alebo populárna hudba. Stiahnuť znamená podľa sluchu to zapísať. Takže mal som takú prvú verziu a až po mnohých rokoch sme sa dostali vlastne k tej oficiálne tlačenej verzii, ktorá je vlastne táto, ktorú má Terry Riley na svojej stránke pod hlavičkou Celestial Harmonies. Americký minimalizmus používa všeobecne ako jeden z najdôležitejších prvkov výstavby alebo rozvrstvenia hudby v čase princíp opakovania krátkych melodicko-rytmických modelov. V tomto prípade Terryho Rileyho in C je to 53 modelov. Je to skladba pre ensemble, pričom tá najjednoduchšia inštrukcia hneď na začiatok, ktorú určite pochopí každý, je, že každý z tých hráčov, ktorý hrá túto skladbu, má ju prehrať od prvého modelu po posledný s tým, že ak usúdi z rôznych dôvodov, a preto je veľmi demokratická, určená aj menej zdatným hráčom, môže niektoré modely vynechať. Ja si tu tak predstavujem, že s Rileym to v tom 64. hrali všelijakí hippisáci, ktorí proste technicky neboli schopní zahrať všetky modely. A tak si tu predstavujem, že táto inštrukcia vznikla trochu z praxe, akože nemusíš sa stresovať, keď to nezvládneš, tak to preskoč. Ale nesmieš sa vrátiť. To znamená, že keď hráš jednotku a skočíš na dvojku, už sa k jednotke nemáš vrátiť. Čiže to je jednoduchá inštrukcia, aby bol dodržaný smer. Všetci hráme jedným smerom, teda od jednotky, zľava doprava od jednotky do 53. Potom ďalšia vec bola, že ľubovoľný počet repetícií. To znamená, že niekto to zahrá 10-krát nejaký model, niekto len 5-krát. To je ďalší model, čiže teda ďalšia inštrukcia, že zahraj ten model, repetuj ho ľubovoľný počet krát a môžeš hneď prejsť na ďalší model, alebo si môžeš odpočinúť. Možno, že sme mohli zahrať. A zvážiť. No. To, čo údajne do toho vymyslel Steve Reich, je ten puls. Hej, že je ten puls. Myslím si... Ja ti budem hrať ten puls. No, dobre, poď. Toto je ten princíp, akým sa tá skladba hrá. Teraz samozrejme, že mohli by sme ísť do detailov a všimnúť si, že tá skladba, tie modely sú rozčlenené na také melodicko-harmonické oblasti. Napríklad tých prvých 7 alebo 8 modelov je in C. Potom sa tam pridá k tomu GF
potom potom ďalšie tóny. Čiže máme tu ako keby dominantný septakord, to je model 8, 9, 10 a tak ďalej. Hej, potom máme to je už jasný G-dur. A potom príde ďalší model, ktorý je in G, ale tam zrazu príde iný tón, Fis. To znamená, že keď ostatní hrajú a my počujeme zhruba toto, zrazu sa tam ozve takýto prvok a pre tých, ktorí hrajú predošlé modely, je to signál, že niekto je už tu, na 14 a teda by bolo dobre ísť ďalej, aby sme teda tú skladbu posúvali tak, ako je napísaná. Čiže to sú také nenápadné ako keby veci, ktoré sú implicitne obsiahnuté v tom materiáli, ktoré s ručným hudobníkom, lebo jedna z inštrukcií je počúvaj, čo sa deje okolo teba. Hej. Počúvanie je možno ešte významnejší prvok v hudbe ako hranie, lebo kto hrá a nepočúva, tak môže narobiť veľa neplechie. In C je vlastne naozaj skladba, ktorá takto nejak vyšlo, hej, že v tom čase rôzni skladatelia, Steve Reich aj Lamont Young sa snažili pracovať s tými jednoduchými štruktúrami a vlastne na čo dávali dôraz, že tá štruktúra by mala zmysel, aby nás vtiahla do nejakej úplne inej, dajme tomu všeobecne povedané, meditačnej roviny, tak musí znieť dostatočne dlho, aby si nielen naše ucho, ale aj naše telo, celá naša mysl zvykla a ponorila sa. Môj nebohý priateľ Juraj Kušník hovoril, že Terryho Rileyho skladba je ako rieka. Keď do nej skočíme a plávame, tak je vzrušujúca, ale keď stojíme na brehu, len tak očumujeme, tak sa nám zdá, že je to nudné, lebo že sa tam vlastne nič nedieje v tej rieke. A preto použijem, on vedel veľmi pekné metafory hudobné Juraj vymýšľať. A toto je veľmi pekná metafora, pretože keď do tej skladby skočíte ako poslucháč, tak sa stanete akoby súčasťou toho ansamblu a ona vás všetkých pohltí. Tu máme náš sklad, notové stojany, predĺžovačky, gafa, potom aj rôzne rytmické nástroje. Využívame v Reichovej skladbe Four Organs alebo paličky. Kombo a samozrejme elektrický klavír.
Väčšina minimalistických skladieb sa začína jedným rytmickým modelom, ktorý je veľmi rozpoznateľný. Napríklad v skladbe Changing Parts od Philipa Glassa je to tento model. Pozostáva z dvoch buniek. Prvá bunka, druhá bunka. Keď ich spojím, toto je základná bunka, rytmický model, ktorý je veľmi rozpoznateľný. Aditívny proces znamená, že k tejto základnej bunke skladateľ pridáva ďalšie noty alebo rytmické modely alebo dlhšie frázy. V modeli číslo 2 sa Glass rozhodol pridať dve ďalšie krátke rytmické bunky. Čiže tá prvá bunka sa nám rozšíri o dva krátke modely. Prvý, druhý. A keď to spojím s tým pôvodným, tak nám vznikne takýto nový rytmický model. Aby sme si to vedeli lepšie predstaviť, zahrám vám teraz zmenu medzi prvým a druhým rytmickým modelom a medzi tými modelmi kývnem hlavou, čo znamená pre celý ensemble, v ktorom to hráme, že všetci sa musia posunúť z rytmického modelu číslo 1 na rytmický model číslo 2. A v praxi to vyzerá takto. Veľmi charakteristickou črtou Glassovej hudby aj hudby Steva Reicha je, že orgány hrajú po celý čas. Hovoríme o statickej inštrumentácii. Orgány veľmi podobný ako je tento, ktorý je z roku 1976. Na podobných orgánoch hral aj Philip Glass, aj Steve Reich. Majú svoj krásny, mäkký zvuk. Tak, Changing Parts. Ako si pristupovala k tej choreografii? Čo boli také východiská, že si povedala, že takto to asi chcem robiť? No, vlastne vychádzala som zase z tej partitúry, ktorá v podstate je tým základom, z ktorého človek by mal podľa mňa výjsť na to, aby interpretoval tento typ hudby. Mne sa to teda tak páči. Samozrejme sú rôzne interpretácie v podstate Glassových vecí, ale
Ale to, že hudobníci začnú motív a postupne sa ten motív vlastne mení, tá skladba je v podstate rozdelená na nejaké časti a toto som ja nasledovala, v podstate som veľmi presne rozdelila choreografiu, čiže tí ľudia, ktorí to tancovali, mali naučené, 10 istých typov pohybov a mali povedané, že každým tým pohybom od začiatku až po koniec musia prejsť, môžu jednotlivé štádia preskočiť, ale musia ako keby zachovať tú postupnosť. Napríklad, keď si to nazveme od 1 po 10, tie jednotlivé oddiely, tak vlastne musia zachovať postupnosť 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ale môžu ho preskočiť. Rovnako ako v hudbe, ako to máte vy, vlastne ja som len kopírovala ten princíp hudby, môže sa jednotlivý ten diel interpretovať rôzne dlho. To znamená, že tanečník v jednom pohybe môže byť len sekundu, spraví ho raz, ale môže tam byť 3 minúty, čiže spraví ho 300 krát alebo 400 krát. Jednotlivé pohyby, ako keby som moc neučesávala, nechala som to na nich, pretože mne sa zdá byť veľmi zaujímavé práve jednoduchý pohyb, ktorý zvládne aj amatér, aj laik, ale rovnako aj profesionál, ale zvládne ho inak a je rovnako zaujímavý aj ten pohyb toho neškoleného tanečníka, aj pohyb toho školeného tanečníka. Takže toto bolo pre mňa zaujímavé, lebo v konečnom dôsledku v tom chóre to vytvorí strašne zaujímavú krajinu, vlastne pohybovú. दी तुम नम तरिगिडदगता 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 तुम नम तरिगिडदगता दी तुम नम तरिगिडदगता दी तुम नम तरिगिडदगता तद्दी तुम नम तरिगिडदगता तद्दी तुम नम तरिगिडदगता तद्दी तुम नम Americkí minimalisti vlastne nenachádzali zdroj inšpirácie v Európe, v európskej hudbe, ale viac ich inšpirovala hudba africká alebo indická. Tak to bolo v prípade Reicha, ktorý sa učil africké bubnovanie, alebo Philippa Glassa, ktorého veľmi ovplyvnil Ravi Shankar a vôbec indický rytmický systém. Dôležité je tiež si uvedomiť, že pre Američanov to nebolo nič také neobvyklé, pretože Amerika je proste prisťahovalecká zem a keď si to tak zjednodušene predstavíme, tak ako povedzme, ja neviem, v Bratislave máš nejaký itinerár kultúrnych podujatí alebo vo Viedni a je tam nejaký zoznam, nejaký jazzový jeden večer, jazzové koncerty, symfonické, komorné a tak ďalej, tak predstavíš si San Francisco, tak popri týchto všetkých ponukách tam alebo je... New York, ale San Francisco ešte možno práve tým, že to je západné pobrežie, tak tam by som povedal, že to je možno, ja neviem, možno to preženiem, ale pol na pol, hej, že človek si môže ísť zároveň ten istý večer vypočuje nejaký tradičný súbor tradičnej indickej hudby, alebo jávsky, alebo čínsky nejaké, alebo nejaké divadlo korejské. Čiže vlastne tá ponuka v Spojených štátoch určite po druhej svetovej vojne už úplne bola tak pestrá, že tí Američania mali
samozrejme k tomu prístup a tým pádom aj to povšimnutie si nejakých zaujímavých momentov je celkom bežné, ale ďalšia vec je taká, že Steve Reich o tom hovorí, keď študoval u Luciana Berrya, tak na kurzoch, tak práve Berry ho nútil akoby, alebo ho chcel inšpirovať, ale tak naliehavo, aby používal 12-tónové štruktúry a Steve Reich vlastne hovorí o tom, že on to odmietal, lebo že pre neho je ten repetitívny moment a tak mu Berry povedal, nevadí, tak ich opakuj, ako keby v nejakých cykloch a to ho tiež neuspokojilo, čiže ruka v ruke s tým repetitívnym momentom išla napríklad aj láska k jazzu a k takej tej skôr modálne organizovanej hudbe, čiže návrat k takej jednoduchšej tónovej štruktúre, ako bola tá tónová štruktúra založená na chromatickej hudbe povojnovej európskej avantgardy. Nakoniec je to tak aj preto, lebo v tých inšpiračných zdrojoch, ako je indická hudba, ktorá používa tie svoje vlastné stupnice, rágy alebo módy, aj indonéska hudba, ktorá používa v podstate iba pentatoniku, rôzne typy pentatoniky. To sú všetko jednoduché štruktúry tónové a preto aj tá inšpirácia. Africká hudba používa častokrát trojtónové také kostry, lebo myslím, tá hudba, ktorá pralesná hudba africká z Konga, z tej rovníkovej Afriky. To je presne to, čo sme mohli vidieť aj v skladbe Terryho Rileyho, že tie motívy sú vlastne tónové, je to jedna malá bunka, ktorá sa vlastne opakuje. Ale tá inšpirácia bola aj v samotnej dĺžke skladieb, že skladby minimalistov vlastne môžu trvať od 30 minút po hodinu a pol, dokonca niektoré opery, ako Einstein on the Beach má 4,5 hodiny. A myslím si, že to je práve tiež vplyv tej indonéskej a africkej hudby. No to je lebo je to iné vnímanie času, ale aj iné vnímanie hudby. Hudba nemá sprostredkovať informáciu, ako hudba nemá byť táto hudba riekou, ktorú ty pozoruješ z brehu, ale riekou, ktorá ťa unáša. A to je povedzme veľmi príbuzné všeobecne tým mimoeurópskym hudobným konceptom. My sme sa v podstate len v Európe vyšpecifikovali do takej komunity, že hudbu počúvame ako produkt.